priestoroch Trebišovského múzea podpísali memorandum o spolupráci 5 predstavitelia združení pôsobiacich v Tokajskej vinohradníckej oblasti a predseda KSK Zdenko Trebuľa. Bola by obrovská chyba, keby sme nedeklarovali Európe, že my chceme Tokaj. Máme ho tu, je vynikajúci a nedáme si ho zobrať. Hlavným posolstvom novopodpísaného memoranda má byť vybudovanie nadštandardných vzťahov v regióne a presadzovanie jednotného označenia celej oblasti pod spoločnou značkou Tokaj. Pokiaľ sa dodrží európska legislatíva a národná legislatíva, tak tento názov patrí aj Slovenskej republike. Z memoranda vyplýva aj zvýšená podpora aktivít k udržaniu tradičných a kultúrnych hodnôt regiónu. Máme tam tie staré gazdovské vinné pivnice, ktoré nikto iný na svete nemá. Prirodzeným lídrom v oblasti koordinácií aktivít v Tokaji sa ukazuje združenie Tokajská vínna cesta. Aj s finančnou podporou Košického samosprávneho kraja odvlani začalo budovať marketing a propagáciu oblasti pre turistov. Boli by sme radi, keby sa nám v blízkej budúcnosti podarilo aj zrealizovať alebo zreálniť aj cyklistické chodníky a cyklotrasy, ktoré vlastne sú už označené. Memorandum bude silnou podporou projektu KSK Terra Incognita, ktorého súčasťou je aj vínna cesta. Vínečko tokajské, každý ťa má